Prázdniny sa skončili. Psíkov v útulku je čoraz viac a pred sebou máme ťažké zimné obdobie. Pre tých, ktorí chcú psíkom v útulku pomôcť, sme opäť pripravili akciu Dobročinný blší trh. Ak máte doma rôzne, pre vás nepotrebné, avšak stále funkčné veci, elektrické spotrebače, knihy, CD, hračky, športové potreby, mobilné telefóny, venujte ich na náš blší trh. Určite niekomu poslúžia, mnohí si tam isto nájdú aj chýbajúce kúsky do svojich zbierok a zároveň tak pomôžete aj psíkom v útulku. Don je psík vhodný pre ľudí, ktorí túžia po milom spoločníkovi, ale nemôžu mu venovať celodennú pozornosť. Je skromný, veľmi rozumný, nemá túlavé labky a pána poslúcha a miluje nadovšetko. Don je vhodný spoločník do rodiny s deťmi, je bezproblémový, neagresívny a veľmi kontaktný. Znesie aj iné psíky a rozhodne si zaslúži ten najlepší domov. Má asi 2 roky. Dol je kastrovaná, mladá, asi 1,5 ročná sučka. Je krížencom dlhosrstého ovčiaka, no je menšieho vzrastu. Je to výborná myšiarka a potkaniarka, no predovšetkým je to skvelá priateľka a spoločníčka. Dol je vhodná do rodinného domčeka, kde bude mať svoje zázemie a jej pán ju bude mať rád takú, aká je. Tejto sučke chýba chvostík, ktorý sme jej zo zdravotných dôvodov museli amputovať. Nezabudnite prosím, že už odteraz môžete zbierať veci na dobročinný blší trh. Viac informácií nájdete na našej web stránke a na Facebooku.